21. a 22. apríla sa v Holíči uskutočnili zápisy do prvých ročníkov základných škôl. Kvôli opatreniam proti šíreniu nového koronavírusu sa však mimoriadne konali bez prítomnosti detí. K zápisom tak prišli iba rodičia či zákonní zástupcovia budúcich prvákov. Postupujeme na našej škole presne teda podľa pokynov ministerstva školstva. Zápis sme realizujeme vlastne v termíne 21. a 22. apríla. A pre rodičov sme poskytli informácie, to znamená, že jedna skupina rodičov využili elektronické prihlasovanie žiakov, všetko teda poslali do obálky, teda poslali do školy. Druhá skupinka rodičov využila možnosť, že si minulý týždeň prišli do školy pre tlačivá a tie nám potom v zápäti odovzdali. No a pre tých, ktorí majú problém s týmto elektronickým zapisovaním, práve môžu využiť dnešný termín a prichádzajú osobne do školy, kde im naši zamestnanci vlastne všetko pomôžu vybaviť. Tohtoročné zápisy sa kvôli prijatým opatreniam konali aj bez účasti pracovníčok Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Potrebné vyšetrenie školskej zrelosti budúcich prvákov budú vykonávať individuálne. My sme oslovili všetky základné školy v celom regióne Skalickom so žiadosťou o pomoc a spoluprácu, aby vlastne po zápise detí do základných škôl nám vytvorili zoznam detí, kde rodičia zvažujú odklad školskej zrelosti, po prípade si nie sú istí, či ich dieťa je dostatočne zrelé. A následne nám budú tie školy tieto zoznamy zasielať. A keď vlastne ministerstvo školstva uzná, že tá situácia už nie je natoľko vážna a dovolia nám aspoň individuálne vyšetrenia. Budeme ich kontaktovať a následne im budeme dávať termíny na individuálne vyšetrenia. Ja by som chcela aj ubezpečiť rodičov, ktorí vlastne pri tom zápise neuviedli, že zvažujú odklad školskej zrelosti svojho dieťaťa, tak nič nie je stratené, stále nás môžu kontaktovať na telefónnych číslach, prostredníctvom e-mailu alebo na facebookovej stránke. Ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré a táto situácia nás motivovala rozšíriť platformu na našej starostlivosti o klientov a zriadili sme facebookovú stránku s názvom CPPAP Holič, kde sa na nás môžu obrátiť rodičia týchto detí, ale taktiež sa na nás môžu obrátiť aj širšia verejnosť s hociakými problémami alebo so svojím prežívaním, ktoré v súčasnej situácii majú. My už sme tam uverejnili aj niekoľko metodických materiálov a jeden z nich sa týkal aj školskej zrelosti detí. Takže pokiaľ rodičia ešte stále nevedia čo a ako, môžu si pozrieť na našej stránke a poprípade nám poslať aj nejaké otázky k tejto problematike. Zapísať svoje dieťa na základnú školu na Bernolákovej prišlo 68 rodičov, k zápisom na školskej ich prišlo 70. S prihliadnutím na necelých 20 odkladov plnenia povinnej školskej dochádzky by malo od septembra zasadnúť do školských lavíc na obidvoch holíckych školách asi 150 prvákov.